Eto, ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. V úvodných dieloch tejto série sa snažíme o simuláciu prírody. Neriadíme sa úplne presne fyzikálnymi zákonmi, ide iba o imitáciu. Imitácia bude pokračovať v tomto dieli trením. Takže si otvorím Visual Studio Code, priečinku Kód prírody a zmením tieto úvodné dva súbory na trenie, čiže T a úvod trenie. Tá trieda hýbač bude v podstate rovnaká ako bolo predtým v minulej lekcii, iba zmeny budú v tej úvodnej časti, v tom úvodnom skripte, čiže v skripte UT. Takže začneme najskôr v podstate opakovaním. Ideme vytvárať znovu tú triedu hýbač. Tu budeme mať konštruktor, to je tá protekčná funkcia, ale tento raz tam budeme mať až 3 argumenty. M, X a Y. M bude hmotnosť a X, Y budú počiatočné súradnice pre pozíciu. Takže vytvoríme si vlastnosti hmotnosť. Tu potrebujeme, pretože využívame Newtonov zákon. Potom si vytvoríme pozíciu, vektor pozícia, a tam využijeme tie parametre XY. Takže dáme vytvoriť vektor. Využijeme X, využijeme Y. Sme v dvojrozmernom priestore, Z ide preč. Potrebujeme aj vektor rýchlosť. Tu začneme s nulovou rýchlosťou. Takže nám stačí iba takýto zápis. A podobne to bude aj pri zrýchlení. To bude tiež na úvod nulový vektor. Takže konštruktor je hotový. Ideme vytvárať prvú metódu použi silu. Táto metóda bude mať jeden parameter a tým bude sila. Akú silu chceme použiť? Vytvoríme si tu premennú F, lokálnu premennú F, kde použijeme ten Newtonov zákon a zrýchlenie vypočítame tak, že danú silu vydelíme hmotnosťou. Takže sila a vydelíme príslušnou hmotnosťou. No a potom to zrýchlenie F pridáme k tomu zrýchleniu, ktoré používame tu, k celkovému zrýchleniu. Takže zrýchlenie pridaj zrýchlenie, ktoré sme si vypočítali pre danú silu. Či to bude vietor, gravitácia, alebo po novom aj trenie. A sleduje metóda update. Kde
k vektoru rýchlosť pridáme vektor zrýchlenia, potom k vektoru poloha, alebo ako som to označil, pozícia. To si musím zapamätať, tieto pojmy tu často zamieniam. Takže k pozícii pridám rýchlosť, ktorú som si vypočítal v tom predchádzajúcom riadku. A aby to zrýchlenie nenarastalo, tak musíme to potom pridaní vynulovať. No a vynulujeme to tak, že zrýchlenie vynásobíme nulou. Aktualizáciu máme. Môžeme si pridať metódu zobraz. Aj tu si musím dávať pozor, aby som to nezamenil s metódou zobrazenie, ktorú nemám. Budeme používať elipsu. Zobrazíme krúžok na pozícii x. Nechcem použiť silu, ale potrebujem pozícia x. A potom pozícia y. A veľkosť. Veľkosť bude závislá od hmotnosti. Hmotnosť budeme dávať od 1 po 4. Tak môžeme to vynásobiť 16. Krát 16. Elipsa by mala byť metóda zobrazenie. A ešte potrebujeme metódu hranice. Budeme zisťovať, či sa príslušná loptička, príslušný kruh nedostal mimo vymedzenej plochy, mimo platna. Takže ak x-ová pozícia bude väčšia ako šírka platna, tak ideme robiť to odrážanie, tak zmeníme rýchlosť x-ovú zložku rýchlosti na opačnú. To znamená, že to môžeme vynásobiť minus jednotkou. Pre istotu, aby sa nám to niekde nezaseklo mimo platna, tak môžeme vrátiť aj x-ovú pozíciu kruhu na šírku. Teraz tu môže byť ešte druhá možnosť, čo sa týka x-ovej pozície. Takže ak x-ová pozícia kruhu bude menšia ako 0, to znamená, že sa dostaneme za ľavý okraj platna, tak vrátime kruh späť.
Čiže na pozíciu 0 a zmeníme rýchlosť na opačnú, to znamená vynásobíme to minus jednotkou. No a z y nás bude zaujímať iba dolná hranica, pretože použijeme gravitáciu. Takže ak tá podmienka bude, ak y pozícia bude väčšia ako výška platná, čiže dostaneme sa pod spodný okraj, tak pre istotu sa vrátime na spodok, čiže sem, a zmeníme y zložku rýchlosti na opačnú. A to tak, že to vynásobíme minus jednotkou. Malo by to všetko byť, takže máme hranice, zobraz, update a použi silu. Ideme na UTGS, som dal správne poradie. Teraz som to prehodil. Tento kód, a nie, je to dobré. Hýbač má byť v T-čku a tu bude ten úvodný skript, väčšinou nazývaný sketch. Takže najskôr niečo globálne, to bude pole tých hýbačov. Bude to najskôr prázdne pole a všetky ostatné premenné vlastnosti presuniem do setupu alebo do draw. Bude mať iba jednu globálnu premennú. Funkcia setup. Tu vytvoríme plátno na celú šírku okna prehliadača a na celú výšku. Renderovač neudám. No a tu si môžem vytvoriť 20 hýbačov v cykle for. Môžem si nastaviť aj farbu výplne. Budem chcieť, aby boli čiastočne priesvitné. Takže priesvitnosť bude asi polovička, preto tam dám tú 127. A ideme. Počítadlo si dám i od nuly. Po i je menšie ako 20. A počítadlo sa bude aj zvyšovať. No a budem priraďovať prvky do toho globálneho pola hýbače. Takže prvok s indexom i sa bude rovnať nový objekt triedy hýbač. A tam potrebujeme argumenty hmotnosť. Hmotnosť bude náhodná od 1 po 4. X-ová súradnica bude tiež náhodná. Bude sa meniť od 0 až po šírku plátna. A stĺpec bude 0. Takže všetky hýbače sa objavia v hornom riadku. To by mohlo byť v setupe. Teraz ide v
funkcia draw, ktorá sa bude volať každú snímku. No a tu môžeme prechádzať v cykle for off všetkými tými hýbačmi, nastavovať príslušné sily. Takže pre hýbač v hýbačoch, tak vytvorím si vietor, vektor vetra, gravitácie a aj trenie. Teraz rozmýšľam, že či to použijem priamo v tom cykle for, alebo to dám mimo do draw. No. Použijem to v tom cykle for, takže let gravitácia, gravitačná sila rovná sa vytvor vektor, gravitačná sila bude pôsobiť v smere osy y, takže x dáme 0 a y bude 0,1, a pretože chceme použiť ten Newtonov zákon, takže dáme ešte krát hmotnosť toho hýbača. Hýbač bodka hmotnosť. Z-ko nepotrebujeme. Máme 2D simuláciu. Takže gravitácia by bola vybavená. Teraz idem na vietor. Tiež to bude vektor. Ten bude konštantný, nebude závisieť od hmotnosti. Bude pôsobiť v smere osy x. Takže 0,01. No a teraz ideme určovať to trenie. Trenie vlastne bude vektor, ktorý bude pôsobiť proti smeru pohybu. A ak si to trenie označím T, tak sa vypočíta tak, že koeficient trenia zmením si na grécku abecedu, pretože ten koeficient to je grécke písmeno, ktoré vidíte. Po anglicky sa to číta mu, malo by to byť mi. Takže toto vynásobíme normálovou silou. To je sila, ktorá je kolmá na smer pohybu. Na vodrovnej ploche je vlastne totožná s gravitačnou silou, na šikmej ploche by to bola kolmica na tú šikmú plochu. No a ešte to vynásobíme jednotkovým vektorom. A ten vektor bude presne opačný, ako je smer tej rýchlosti, takže mínus. No a skúsme to teraz teda implementovať. Mám späť slovenskú klávesnicu, takže ten koeficient alebo súčiniteľ trenia si môžem označiť ST, súčiniteľ trenia. No a môžem si ho nastaviť. My zjednodušujeme, takže dám si ho na 0,01.
a zjednodušíme aj výpočet tej normálovej alebo kolmej sily, tak to n nastavím na 1. No a potom vlastne veľkosť toho trenia, to si môžem označiť VT, veľkosť trenia, alebo možno MT ako magnitúda trenia, bude súčiniteľ trenia krát normálová sila. No a ešte musíme tam dostať ten vektor, tak musíme získať kopiu vektora rýchlosti, aby sme ju nezmenili. Tak trenie sa bude rovnať, musíme sa dostať k tomu hýbačovi a získať z neho vektor rýchlosť a urobiť z toho kópiu. Aby sme nemenili tú pôvodnú rýchlosť. No a keď máme tú kópiu, tak tento vektor V, čo tu máme, je jednotkový vektor opačného smeru, ako je vektor rýchlosti. Tak musíme urobiť z tohto vektora teraz jednotkový vektor. No a to urobíme tak, že tento vektor znormalizujeme. Keď ho znormalizujeme, potom ešte musíme zmeniť jeho rýchlosť na opačnú. To znamená, ten vektor vynásobíme minus jednotkou. Takže už máme jednotkový opačný vektor rýchlosti. A nakoniec ešte musíme zmeniť tú veľkosť na magnitúdu, ktorú sme vypočítali na tomto riadku. Takže by sme to mohli urobiť vlastne aj v jednom riadku, že hneď to dať krát minus MT. Tým zmeníme aj smer a zmeníme aj veľkosť na tú magnitúdu. Takže máme vypočítaný ten vektor trenia a keď som všade používal celé názvy gravitácia, vietor, tak aj môžem toto zmeniť na trenie. Ešte to zmením aj v tom poslednom riadku. Dobre. No a teraz, keď už máme aj to trenie určené, tak teraz to môžem všetko použiť. Tak na daný hýbač použijem silu najskôr gravitácia, gravitačnú silu použijem, a môžem si to dvakrát nakopírovať, pretože potom použijem vietor a nakoniec trenie. Keď všetky tieto sily použijem, potom môžem zavolať update . Môžem zistiť, či som v tých správnych hraniciach. A nakoniec si môžem to hýbača zobraziť. A ešte môžem nastaviť v T
tej funkcii draw aj veľkosť plátna, nie veľkosť plátna, ale farbu plátna. Budem stále vylievať farbu goldenrod. No a to by malo byť všetko. Teraz ideme live a budem hľadať, kde som urobil chyby. Takže ideme live. Nič sa mi nezobrazuje. Alt Command I. Rýchlosť nie je funkcia pre hýbač. Na riadku 15. Tečko, riadok 15. His rýchlosť. His rýchlosť. K rýchlosti pridáme zrýchlenie. Tu by som nevidel žiadnu chybu. Vektor mám vytvorený. K rýchlosti. Aha. Zabudol som použiť tú metódu add. A rovnako aj tu. K pozícii pridám zrýchlenie. Dobre. Takže skúška číslo 2. A vyzerá, že už to funguje. A postupne by sa mali tie kruhy vplyvom tej gravitácie a hlavne vplyvom trenia zastaviť. Mali by sa rozmiestniť v spodnej časti. Zväčším si to ešte na celú obrazovku. Dám to obnoviť, ale zväčším tú hodnotu pre trenie, aby to pri mojej veľkej obrazovke bolo rýchlejšie. Tak zväčším to 5-násobne. Dúfam, že to nebude príliš a pozrieme sa na to. Stále by sa mala zmenšovať tá výška, do ktorej sa tie kruhy odrazia a vidíme, že tie malé kruhy sa už umiestňujú v spodnej časti. Takže dopadlo to lepšie, ako som očakával. Mali sme iba jednu chybu pre add. Toto bola lekcia, kde sme si ukázali, ako pridať do našej simulácie prírody trenie. Je čas vypariť sa. A ešte raz to na záver spustiť. A ukončiť nahrávanie.